cyklická relácia, ktorá ale nie je, nepatrí veľmi medzi zábavu. Aj keď môže pobaviť. Aj keď a nie môže. Je to tá... To môže byť aj Saša. Saša tu už bola. Dobre, je to niektorá z dám, ktoré sa venujú moderovaniu relácie Top Star. A teraz už len ktorá. Dobre. Tak iniciály daj SO a je to. SOS. Skús. Poznáme sa dlho tak, že sme sa spoznali v nejakej inej relácii? Mm-mm. Nie, mm-mm. To nebude na Saša Horvická. Si myslel? Sašu som myslel, lebo sme sa spoznali Sašu vo vyvolených ešte. No dobre, ale tak môže to byť iná Saša. Marienko, ideš. OK. Nespí. Dobre, ja som si pospinkal jemnúnko. Môže to byť iná Saša? Nevolá sa Saša. Nevolá sa Saša? No tak chlapci, hovoríte. Tak sa volá Petra? Peťa Poláčiková. Keď sa opýtam na iniciály PP... Nie. Soňa Skoncová. SK. SS. Či držala... Iniciály SS. Či držala tomu... Sonička Skoncová. Sonička Skoncová, áno, je tu medzi nami. Ďakujem. Ahojte. Díky. Naša krásna kolegyňa z Top Staru, všetky ste tam krásne. A ďakujeme. Sonička Skoncová je okrem iného teda aj modelka, aj prvá vicemis. Už bývalá modelka. Bývalá modelka. No, a kedy sa človek stane bývalou modelkou? Keď si povie, že už nastal čas, že už má viac rokov. Počuješ? Že už sa ti nechce cestovať. Moja kariéra ukončila teda v LA. Ja som ju ukončila v LA. Tak to je štýlové. Áno. Áno. A ale v tom najlepšom. Sonia, tá kariéra sa končí, že fotografovi povieš, daj už pokoj, alebo v mojom to nejak oficiálne treba. V mojom prípade to bolo tak, že ja som išla vlastne na casting, konkrétne na nejakú vlasovú kozmetiku a opäť som tam videla tých 100 dievčat a opäť som si predstavila, že tam budem čakať 6 hodín na tom castingu. A vlastne ja som sa tam zapísala a povedala som, že idem na kávu. No a ja už som sa potom z tej kávy nikdy nevrátila. Tak bol môj koniec. Nie je ti to smutno? Nie je to ľúto potom? Lebo to je taký ten kolotoč, ktorý je veľmi zaujímavý, atraktívny pre mnohé dievčatá a aj dobre zaplatený. 12 rokov som sa tomu venovala, ešte na základnej škole som začala a ja som prišla akože aj o veľa takých obyčajných vecí, čo majú vlastne moji malí rovesníci. Ja som nemala napríklad stúškovú, pretože som bola niekde odcestovaná preč. Takže nie mi to ľúto a do toho prišla samozrejme potom televízia, takže už ten môj svet sa tak trošku otočil a zmenil a som rada, že som doma s rodinou na Slovensku a veľmi rada cestujem. Bude sa diať teraz čo v tvojom živote? No. A povedz to. No, čo myslíš teraz? Neviem presne. Či si, Vlado, neviem, či vieš viac ako my ostatní hovor. Čo sa deje? Nie, Soň, že tak aké máš výhliadky tak v osobnom živote? A ty, na to mieríš. Áno, partner po dlhých rokoch, my sme už spolu 17 rokov, aby ste asi vedeli, chlapci, poda ktorý z vás, lebo sa poznáme, a ma požiadal o ruku práve v LA, áno. V marci. Vidíš? Takže asi ideme už do toho. Takže už budeš slečna Skoncová, ale budeš mladá pani. Vieš si predstaviť aj teda, že už príde rodina v zmysle trošku, že bábetko a tak. Áno, samozrejme. Ale potrebujem niekoho, kto by to za mňa zorganizoval, pretože ja naozaj nie som svadbový typ. Nikdy som po svadbe ani úplne tak nejako špeciálne netúžila, takže je to také, no. A v tom prípade to určite bude nejaké LA, alebo za... Práve teraz si zmobilizovala 4 svadobné agentúry, ktoré ti budú zajtra. Soni, keď budú krstiny do roka, hráme s Marianom zadarmo. Jej, tak to je super. Môžeš komu nespievať zadarmo. Marian. Soni, tak držíme palce, aby všetko išlo podľa predstav. Ďakujem krásne. Aby sa ti aj tá ďalšia tvoja osobná kariéra v tvojom živote, aj tá profesionálna páčila a vydarila. Soňa Skoncová, tajný host. Ďakujem, Soni. Ďakujem krásne.